Ze secretu. Dva náčku. Zajeb těma, kludně. Čo tam stojíte tak dlouhý dementi dvaja? Není hovno, to je zemiak. Asi. To jsou zemiaky. Na čo mi ty vyjebane si posíláš zemiaky? Prostě 5 zemiaků tam je. Ty jsi fakt debil. Tak je to bední. Počkaj, máme list. Čau Resto, Tresto, to jsem má Marcel. Potřeboval bych som zasadit 27 000 zemiaků. Len nemám kde. A dostal som echo, že za to na tvojom pozemku za barákom. Ja by som prišiel zajtra pre 40 aj s traktorom a vlekom. Že by sme to tam rozkopali a nejak o 7 nech sa už sadí. Bazén by sme dali asi do piče. Nech tam zasadím ešte hrách. Samozrejme by si z toho dostal nejaké forinty. Pracovníkov mám, aby to sadili. Ty by si mohl natiahnuť stereo vonku. Nech nám hrá aspoň nejaká muzička. Zatiaľ ty posielam 5 zemiakov. Zvyšok ty pošlem neskôr. Najväčší balík na 5 zemiakov. Ak chcete brať skiny rýchlo, jednoducho a hlavne bezpečne, využite Seller Skins. Stačí kliknúť na link v popise videa, prihlásiť sa cez Steam a vybrať skiny, ktoré chcete predať. Peniaze si môžete poslať na Revolut, PayPal, bankový účet a dokonca aj krypto. A keď použijete kód GHOSST, dostanete 5% bonus. A tiež môžete získať až 5% navyše vďaka level systému. Stránka ponúka najlepšie ceny zo všetkých skin marketov. Díkes. Proste dubnický Elon Musk, ty kokot. Stala se mi taková věc, odpojil nás od elektriky a nemal jsem si kde ohrať dolnozemský gulaš v konzerve. Tebe za ornalisek by mali platit. Potreboval jsem príbor počať v noci. Velmi hlučné město, dennodenně počuť krík dětí, najmä děvčat, zřejmě nějaká divná škôlka. Chlaci, vy si tam tak jebli. To je čo zas? Bol som na návšteve a musím vám povedať, že nič lepšie som v živote nezažil. Taký luxusný barák som v živote ani vlastne nevidel. Pri prehliadke domu som ale nazrel do dverí, ktoré boli poškrabané. Boli tam schody. Keď som zišiel dole, stretol som majiteľa s jeho dcerou, spravil som s ním fotku a odišiel. Práve som zistil, že to nebola dcera, ale Emma. Nič viac sem nemôžem napísať, keďže som podpísal zmluvu o mlčanlivosti. To sú také píčoviny, čeť. Když som je retardovaný. Proste dubnický Elon Musk. Počúvaj, bodyguard, vyjeb sa na to, fakt, ty nevieš, ty kokot, chápeš, že ti iba kliknem na teba, zmizneš odtiaľto do piči jak prd normálne a budeš plakať v donách, alebo si budeš robiť nový účet. A pokiaľ tam nebudeš mať sáp, tak dostaneš novú ban. Na čo provokuješ, ty reťo? Hlavne prečo by človek ako ty niekomu sa vyhrážal, že ho prijebe? Počúvaj, vysvetli mi to, ty kokot. Videl si sa, ty retardovaná opica? Však ty jediné, čo si dokázal akože fyzické spraviť za svoj život, že si mamke pomohol utierať rady. Čo ti jebe, ty čo chceš koho byť? Ty by si mal normálne palicu a nožík v ruke a normálne aj tak by sa normálne nikto ani nepolakal. Ty si ho videl? Ako... Nestačí, ako si podrešťa ten nick a podrešťa čo robí každý jeden deň. Na pomoc! Pozor! Chyťte ho niekto! Pomoc! Daj ho dole! Pomoc! Rýchlo! 14% filmu. Pomoc! Jak to mám hodiť? Čím? Kruječko, podrž! Vyjebanec! Pozor, za vami chalani, kurva! Čuji! Tu máte zhrnutie, ako prebiehal opening, ak niekto zmeškal. Darček od dievčaťa, ďakujem veľmi pekne, fakt milé, fakt díky. Darček od chalana, chat, kto to chce zajtra, to je pri kontajneri. Hej, ty, je Blinkton. Čiže ale rozdiel, keď ti človek pošle niečo, čo sám spraví a 5 zemiakov, ty kokora, že to budú brigádnici o 5 ráno rozjebávať pozemok. 27 000 zemiakov a hrách miesto bazénu, kokot. Čo to? To si spravil vlastný debug box? Počúvaj, toto je ako fakt nepremne, vy ste jebli. Už sa so mnou nebude baviť absolútne, čet. Dobre, dneska je... Keď sme ho videli naposledy, čet? Už nikdy neuvidíme. Jak toto uvidí niekde na YouTube zázname alebo v niečom obecne niekto pošle, čet, tak sme jasní a už sme piči, rozumieš? Práve so mnou skončila. Kamaráde, vieš, že to pôjde? Kamaráde, za nás. Ja to vysvetlím, čet. Ja to vysvetlím. Odjebe vás. Odjebe vás. To je halus. To piča, to nechceme roztrhať, ja už to potrebujem otvoriť, kurva. Rýchlejšie. Neviete vôbec, čo to je, že? Sleduj to. Chlapci. Bruce a Ren. Čakám ťa pri autoškole. Dostal som silikónovú pusy. Chápeš? Si predstav, že by som každému vyprával, že to nepoužijem nikdy. A normálne by som to tak trtkal, že by sa mi zastavilo srdce. Zomrel by som a mal by som to nasunuté na cicine. Čo ti iba našli na v novinách, že ho preplo ako normálne. To je debil. 100% skúsi, jebem to nebeti vôbec. Reálne. Maťovi prišiel do bitu s Mekým i... Počúvaj, Kiko, daj nám pokoj a... Pozastavím ťa na chvíľočku, nadýchni sa, premysli svoje ďalšie kroky, či si raz poviem, dobre? Nemáš Google pred nikom, vieš čo to znamená s takým skurvisilom ako si ty? Že máš poslednú možnosť prehodnotiť svojich 5 eur, kam ich investuješ. Daj mi tvoj postal, ideme tam. Postal, dajme sekundu. Sát. To si nikdy nemiel. Jako? Ešte raz, hovor. Sát a toto si nikdy nemiel. Čo si za... Rozprávaj jak človek, kurva! Do toho telefonu šušleš do piče. Ten tvoj nemecký prízvuk vyjebaný. Piče, počúvaj ma, 9. No? Počúvaj, napíš mi to v SMS-ke, lebo rozjebem ten telefón, ti hovorím. Napíš mi to v SMS-ke. Daj ho Ressovi, daj ho Ressovi, daj ho Ressovi. Hoďme ho. Hoďme si ma umíra. Dobre, má som spavná, však vy sa jebli jak kokot! Čo som okuješ? Že mám spavnúť, kurva, nám mi dá nič. S Glockom tam mám vybehnúť. Bruce, Bruce. Anio, povedzte, jak vypadám. Som elegán, alebo nie som. Obliekala ma tvoja dcera, takže bacha, či urážaš, alebo nie, bude to na ňu. Čo si zajebal? Obliekala ťa moja dcera? Ano. Jak to myslíš? Ako, zobral si mu nakupovat. Já jsem myslel, že tě obojkala, víš. Nechcel jsem, aby se udělal v tomto městě a veš, ty jsi taky blázen, že ju tu necháš samotnou s těmito idiotmi všeckými, tak jsem to... Sa to postavil. Já to nevím tak, že ona má vkus, ale na tebe to na piču vyzerá. Takže tak. Podle mě si si ale koupil topánky tak o 4 čísla větší. Vraj se tak noží do piče. Já jakože klaunské boty. Když mají chlapi velkou nohu, tak mají velký jiný věci. Přesně tak. Ale třeba dvojí na účtu. To je zase velká topánka, není velká noha. No je dement. Keď mu tam lietá ta noha v tom, tak to potom není, ale velká noha, či? Já vás zajebím, chalani. Proč to není emot vlastně? To by mělo být emot. Kone? Som mám pas. Já? Jste v pohodě? Máte báty? Pičo, ty nevíš šoferovat. S tím to jdem, kurva. No a s tím to si představ, že my šoferujeme non-stop s debilom. Počúvaj. To jsou nás chválí. On nás chce zabít normálně. Kde jsem to išel, mi povedz. To akože... Vy jako uvidíte, kde jsme my, počúvaj. Tento vedľa nás musí myslet, že nám tu jebe. Já jsem v pohodě, já mám pás. Máš devky, máš devky. Dáš. Hovna skurvené, slabé, vyjebané skurvisinské. Nemajú žiadnu šancu, lebo som doma je stroj a kokot, chápeš to? 7-10, dobre. A čo? Stroj. A čo, vyhral som kolo, ty vyjebanec? Čo si skapala, plakal si tam s Tomke doma a kokot. Ste ma plačkali a ja som zachránil. Plačkali ste a ja som zachránil. Dobre, rozbijem dvere, dáte mi bombu a skúsim skočiť do šachty, mám piči. No jasné, poďme všetci. No, poďte všetci, poďte všetci. Nio. Čo? Hodil som ti hečko, otvor dvere, utekáme do šachty všetci, hej? Niekto z nás musí prejsť. Pojď, pojď, pojď. Bež. Nio, proč jsi zastavil, ty dement! Já jsem nezastavil. Ty sa blokol o niečo, tu šachtu. Mě začal střílet, ty degeš. Já jsem viděl, že si išlo dolava. Koľko by si dal zbyť nějakého otvárom? Tak banka mi ještě k tomu ponúkne spotrebač, vieš? Vidím, že máte nějaké sideové aktivity. No počul někom teraz, že jim odmetují ty kokot úver či hypotéky. Ma nožík, ty koho prvý! Ty svina skurvená! Butterfly Blue Steel, čo to stojí vôbec? Prvý! 600, čo si bední, ty kokot! Hello YouTube. Koľko stojí? Neviem, euro, ty kokot, a to je dog shit nožík, chápeš to? Ale chápeš, ide o to, že padol. Od 1400. Skap, ty buzerant, všetko šťastko v živote vyjebaný. Jeb na to, ty retard. Pritom, ty kokot. Res, 800 a 1400. Jako vieš? Tak to bukám. To si jak rýchlo vyhľadal. Ty ho 1200 euro, ty kokot. To jak môže byť tak drahé, ty kokot? 1200 věček, ty prasa? Čo ti jeba? Mám tu vpyt, počuj. Po poušti letí dva balónky. Jeden povídá. Hele, kaktus. a druhý na to. Kde ho vidíš? Ča. Jsem připravený? Připravený, ale jděte, nevím, ty jsi do garáže, kutě, jo? Tady jak je ta červená, tak tady mi zastav nahoře. Zastav mi tady nahoře. To úplně dojebali. Dojebali jste tak vyjeban. Kokot! A on myslí, že bude... Ahoj, dá skoč do AT, prosím. Čo je AT, čet? Ren. Čo si stichol? Nevím, nás tak překvapilo celkom. Hej, Reste, budeš volit Korčoka, nebo si dohodl nějaký deal s tím bouzeranským Pelegrinem, jako například Rytmus a Cibulkova a tyto pseudo-celebrity, které mají v hlavě nasráno. Já jdu z Prahy a budu volit Korčoka a doufám, že i ty, i ostatní v chatu nebo za chvíli to tady bude vypadat jako u soudruhů v Rusku. Ale když mám jít za seba volit, čo asi půjdem, uvidím, premyslím si to. Prvý alebo druhýkrát od 18, tak dám Pelemu. Čepeš? Pellegrino. Počuješ? Paredo. Čo to keď dám oné, keď dám mikrofon? Keď dám mikrofon, tak ma je počuť, chápeš? Drž piču! No, tiež mi kokot. Totálne mikrofon. Susedě mi klebu metlo, ty kokot na radiátor, dojde mi. Pomoc! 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 Pane, co zbylo? Pomoc! Takže tu vidíte, obeť má v osadě. Je to tu nebezpečné. Počkaj, idem na to. Chod za ním, chod za ním, chod za ním. Kurva, já jsem si čo si dal. Pozor! Pomožte mu někdo! Nevím jak. Bože, fakt skapal? Žiješ? Zdraj, nie. Dobre, máme to. Easy, easy, bam. Bam. A je to už dneska. Easy, easy, bam. Bam. A je to už dneska.